Pellegrini, že on má, 20 ľudí na tlačovom oddelení. On má jedného človeka, ktorý ho iba fotí, jedného človeka, ktorý mu robí iba videjka. Je to tak, že keď ste sa stali premiérom, tak sa vám proste, jak laicky sa povie, že tá sláva vám vstúpa do hlavy? Však povedz konkrétnu situáciu. Podľa mňa, keď som aj tým premiérom sa stal, tak ako... No, že to ego proste vyskočilo a ste boli taký zase nad človek. Nepoviem úplne konkrétnu situáciu, ale akože či to tak vnímate? Vieš čo, ja si myslím, že som toto nezažíval. Vôbec to, keď teraz vidím, že Pellegrini, že on má, 20 ľudí na tlačovom oddelení. On má jedného človeka, ktorý ho iba fotí, jedného človeka, ktorý mu robí iba videjka. Že to je také, že vieš, že on si povie, že stanem sa prezidentom, tak teraz vlastne akože idem si budovať svoj kult osobnosti. A to je plán, dobre, nie? Ale ja som išiel akože low cost. Akože premiér, ja som chodil treba s jedným autom. Všetci hovorili, že to nesmieme robiť, že to je riziko. Však to došli ináč to iné. To kebyže máš tú reláciu po 22, tak by som ti povedal, čo sa tam potom dozvedel. Počkaj. Ale že tam ako premiér, tak za mnou tam došiel, napríklad to ti poviem, že za mnou dojde pani, teda z takého ekonomického, no a že ako by ste si to predstavovali, že ten reprezentačný budžet, že ten by ste chceli navýšiť, alebo vám stačí takýto, a že to čo je ten reprezentačný budžet? No, že to je tak, akože, to bolo tak, akože na kanceláriu pána premiéra, že tých 5 000 eur mesačne, a že to na čo, akože na aký účel? Lebo kamkoľvek si išiel ako premiér, tam bolo zabezpečené, keď sme išli náhodou na nejaké výjazdové zasadnutie, alebo čo, či ubytovanie, alebo stráva, všetko. Nemal si čo platiť, všetko bolo zabezpečené. A že to čo je akože ten reprezentačný balíček? No však tak, no viete, no, ale že čo to bolo? No, že oni alkohol za to kupovali. A že čo alkohol kupovali? No, že za 5 000 ten alkohol mesačne, to sme písali na ten reprezentačný fond. Repre. To tak volá. 5 000 eur, víš? 5 000 eur oni tam preslopali mesačne, akože za štátne prachy. Tvárili sa teda, že oni jak spravujú krajinu. A my potom akože, vieš, my sme vyfasovali všetky krízy. Dostaneš COVID, Ukrajinu, energokrízu, infláciu, všetko, utečencov, akože v prdeli. A toto sme dostali, že v priebehu jedného roka normálne, že jackpot sme vytáhli, alebo sme si vytáhli teda sakra najkračšiu zápalku. A to bola katastrofa. Čiže zase ja som aj podľa mňa tam nemal priestor, aby mi nabobtnalo ego, lebo my sme mali furt robotu. On má práve vtedy, keď akože nemáš tú robotu, asi na takej pozícii zrazu si myslíš, že ti aj kľúčka ti vyká, pán prezident, ako ste sa vyspinkali dneska, tak potom to bobtná. Keď si ako Pellegrini, tak to bobtná trikrát. Ešte aspekt tomu covidu, čo si myslíte o tom známom kotlebovskom koktaili Bromhexin a vodka? Áno. Metódy našich predkov a Bromhexin, ktorý dneska kvôli Európskej únii sa už nerobí s alkoholom, ale robí sa proste vo forme nejakého detského roztoku. Som začal miešať s vodkou. Tak elixír Slovenska. Jemu evidentne zabral. Niekedy si dávali aj konskú masť a tvárili sa, že im to zaberá. No, ale... Vieš, ak sa volala tá konská masť? Na parazity. Konská masť. Repelent. Ivermectin. Presne tak. Normálne, oficiálne to je masť, ktorú dáš koňovi, aby nemal parazitov v črevách. A hovoria, že im to zaberalo na COVID. No tak proti gustu žiaden dišputáč, jak sa to povie. Jasne, že blbiny, ale čo teraz? Čo spravím?